Takže dámy a pánové, máme tady Halloween, záznamy teda pravděpodobně vychází po Halloweenu, nicméně bude tady teďka taková malá série strašidelných videí a začneme videem od Skeleta, od našeho oblíbeného strašidelného tvůrce, jestli to tak můžu říct. A je to top 5 největší slovenské záhady, tak jsem fakt zvědavý, co se na Slovensku děje za obrovský záhady. Mám tady dneska se mnou chat, protože streamujeme live, můžete dojít se podívat a nebudete like a odběr na tohle video. Tak jdeme na to. Slovensko je síce malá krajina, no ukrýva mnoho zaujímavých tajomstiev a legend, o ktorých vám porozprávam v tomto videu. Do komentárov mi napíšte, čo si o týchto záhadách myslíte vy a pokojne nám môžete odporučiť aj nejaké ďalšie, ak ešte poznáte. Takže sa pohodlne usaďte a poďme sa do nich spoločne ponoriť. OK. Tribejské lesy. Pokojne môžem povedať, že sa jedná o najznámejšiu záhadu na Slovensku, a to najmä vďaka filmovej a knižnej popularizácii od autora Jozefa Káriku. Jeho dielo Trhlina získala veľký úspech a mnohí sa začali zaujímať o legendy, ktoré sú spojené s pohorím Tribeč na území západných Karpát. OK. Rozprestiera sa v okresoch Nitra, Zlaté Moravce, Topolčany a Partizánske. Rozlohou nepatrí medzi rozsiahle pohoria, keďže jeho najvyšší vrchol, Veľký Tribeč, meria iba 829 metrov nad morom a jeho hrebeň je dlhý približne 35 kilometrov. Napriek tomu toto miesto vyžaruje špecifickú energiu opradenú viacerými tajomstvami, vďaka čomu si fanúšikmi zaslúžilo pomenovanie ako slovenský bermúdsky štvoruholník. OK. Nachádza sa totiž to... Takže to bude čtyřuhelník. Tak Sudravica, co se v tribejských lesích deje? Medzi 4 dôležitými mestami a v priebehu niekoľkých desaťročí sa tu odohrali mrazivé udalosti, ktoré dodnes nie sú poriadne rozlúštené. Už vyše 70 rokov sú tu zaznamenávané prípady zmiznutia ľudí, ktorí nemajú navonok nič spoločné, no všetci sa bez stopy vyparili a nikomu sa nepodarilo zistiť, čo sa s nimi naozaj stalo. OK, takže fakt jako bermudský slovenský trojuhelník, čtyřuhelník, štverec. Na prelome 18. a 19. storočia sa popri Javorovom vrchu pri Jarmočnom kríži 8 predajcovia vracali domov z jarmoku v Topolčanoch. Domov sa však nevrátili a ich tela našli až oveľa neskôr. Boli dobité a s hlbokými reznými ranami a polámanými kostiami. O krádež nešlo, keďže všetky veci mali pri sebe. Horár Šamal, vtedy 47-ročný, sa ako domáci prechádzal po Tribeči, no domov sa už nevrátil a jeho telo sa nikdy nenašlo. O rok neskôr sa záhadným spôsobom vyparila 18-ročná Mária Šlajzerová, ktorá prechádzala z obce Mankovce do Zlatna, no domov sa jej doraziť už nepodarilo. O 4 roky neskôr sa pracovník kameňolomu Andrej Murgaš nevrátil domov po tom, čo jeho cesta taktiež križovala cez toto mysteriózne pohorie. Za spomenutie určite stojí zmiznutie akéhosi Waltera Fischera, ktorý pracoval v partizánskom v baťových závodoch. Rodina známym povedal, že sa ide prejsť k Čiernemu hradu. Bolo to v zimnom období, keď Tribeč pokrývala vrstva snehu. Na rozdiel od predošlých prípadov Waltera sa podarilo po 3,5 mesiaci vypátrať, a to dokonca živého, i keď vo veľmi zlom stave. Mal na sebe popáleniny a na akékoľvek podnety reagoval vydesene. Kvôli jeho zdravotnému stavu bol umiestnený do zariadenia pre duševne chorých v Žiline. A hádám, že sa nikto nespamatoval, takže nikto neví, co sa mu stalo. Rôzne hlásenia o nezvestných ľuďoch sa datujú až do nedávna, medzi ktorými vyniká prípad 20-ročnej Lucii Zaďkovej, ktorá pochádzala z nedalekej obce Zlatno. Počas jej túry si robila krátke záznamy, kde okrem iného písala, že sa už teší, keď príde domov. Na druhý deň podvečer ju našli s reznými ranami na rukách. To mi připomíná i ten příběh, co zpracovával Tadáš a Justina o těch Apalačských horách, že tam prostě nějaká typka se ztratila a pak našli prostě jenom úplně jako zvláštní místo nějakého zvláštního činu. Zatiaľ posledný známy prípad zmiznutia sa odohral v roku 2017, keď istý Marek Horvát išiel na zábavu do obce Skýcov. Podarilo sa ho nájsť dezorientovaného a zraneného, ako ležal pri potoku. V nemocnici sa musel podrobiť operačnému zákroku, po ktorom sa jeho stav ešte viac zhoršil a žiaľ sa ho už nepodarilo zachrániť.
Mnohé z týchto zmiznutí si vyžiadali pátracie akcie, no po nikom zo zmiznutých sa nikdy nenašli žiadne stopy, ak áno, stratení boli v dezolátnom stave a dezorientovaní. Častý jav, ktorý pociťovali nezvestní a taktiež členovia záchranných akcií či obyčajní turisti, bolo okrem zmetenosti aj zaľahnutie v ušiach a neschopnosť sa počuť navzájom. To sa pripisuje patogénnym zónam, kde je silné magnetické pole, ktoré mohlo spôsobiť takúto reakciu. V mnohých oblastiach Tribeča sa nachádzajú neprístupné jaskyne a dutiny, prepadliská a šachty, ktoré sú v noci neprehľadné a môžu byť nebezpečné. Predpokladá sa, že práve tieto miesta môžu byť dôvodom zmiznutia obetí, obzvlášť v zimnom období, keď je všetko pokryté vrstvou popadaného lístia a snehu. Osobne si myslím, že niektoré tieto prípady sú mierne nafúknuté s cieľom vytvorenia senzácie, že ide naozaj o záhadné zmiznutia a že na tomto mieste sa dejú veci, ktoré sa vymykajú bežnému chápaniu sveta. Tak či tak ide o zaujímavú lokalitu a pohorie Tribeč jednoznačne patrí na túto listinu najzáhadnejších miest na Slovensku. Mě absolutně fascinuje a absolutně to nedokážu pochopit, že někdo prostě jenom tak zmizí. Chápete, že máte třeba, já nevím, ať je to třeba tady, že fakt jako někdo zmizí, nebo dejme tomu i na ten bermudský trojúhelník, nebo jakýkoliv prostě záhadný zmizení. Jak se stane, že někdo jako zmizí, že prostě nezůstanou žádný stopy, nikdy se nenajde? Dobře, chápu, že třeba když ho někdo někoho unese, nebo se mu něco jako stane, jasný, ale že někdo jde do lesa a už jako nikdy z toho lesa nevyjde. Mně to přijde fakt jako zvláštní, jako co, já to možná ani nechci vědět, jakože nebo teď nechci říct, že by to zajímalo, aby se mi to pak taky stalo, ale nedokážu si představit, co se stane, že prostě člověk jako puk a najednou ho prostě není a nikdo ho už nikdy neuvidí. To je přijde úplně insane. Každopádně pokračujeme. Začiatkom roka 2008 sa začali diať záhadné udalosti v jednom byte v panelovom dome na Mládežníckej ulici v meste Palárikovo. Manželia Hlozákovci 6. januára zistili, že im pravidelne samovoľne vypadáva hlavný istič. Ten bol následne 3-krát vymenený a 16. januára prebehla revízia elektrickej inštalácie novej bytovky. Meraním sa nepreukázali žiadne závažné nedostatky, no napriek tomu sa v byte začali odohrávať hrozivé úkazy, ktoré si nikto nedokázal vysvetliť. Zo zásuviek po celom byte spontánne začali šľahať niekoľko centimetrové plamene. Pôvodne si všetci mysleli, že sa jedná o nezvyčajný skrat, no tento desivý výjav sa opakoval aj za prítomnosti hasičov a technikov pri vypnutom prúde. Plameň vychádzal zo zásuviek bez akejkoľvek príčiny a celkom ľubovoľne. Čoskoro sa začalo špekulovať o tzv. Poltergeistovi, zlom duchovi, ktorý sa prejavuje rozbijaním tanierov, hádzaním nábytku či zakladaním požiarov za cieľom ublížiť jeho obetiam. 21. januára začali v kuchyni horieť varešky, ktoré boli od zásuvky vzdialené asi na 20 cm. V ďalších dňoch požiare pokračovali a horieť začala aj posteľ, ktorá bola vzdialená od zásuvky 1 meter. Bolo vylúčené, že požiare vznikajú znútra elektrických rozvodov, keďže pri dôkladnom preskúmaní boli vnútra zásuviek čisté, bez akýchkoľvek náznakov zadymenia, sadzí a zvýšenej teploty. Prípad nebol dodnes racionálne vysvetlený a nebol podaný nejaký záver tohto záhadného elektrického fenoménu. Já jsem na jednom z minulých streamů říkal, že když jsme tady myslím koukali na poslední skeletovo video nebo předposlední právě s Tomem, že by mě ani tak jako nevadilo slyšet nějaký zvuky nebo něco jako vidět, ale že si spíš jako bych se bál toho něco, jakoby vidět něco, nějakého ducha, chápete? A pak jsem nad tím teda docela ústavičně přemýšlel a došel jsem k závěru, že možná by mě nevadilo něco vidět, ale představa, že mě třeba jako na random něco zaklepalo nebo jsem slyšel nějaký křik nebo nějaký slovo, tak to by mě asi vadilo daleko víc. K ní můžete napsat do chatu nebo i vy na YouTube do komentářů. Čeho byste se báli víc, jestli reálně jako toho, že něco jenom uvidíte a nějak to s váma jakoby třeba nekomunikuje nebo chápete, nic to neprovede, anebo že byste nic neviděli, ale slyšeli byste třeba nějaký zvuky, že třeba klepání, nebo by to nějak jako nevysvětlitelně něco spadlo, něco by to zhodilo. A na konci tohoto videa vám ještě řeknu jednu historku, co se nám stala asi před půl rokem, nebo to už je rok zpátky možná, to už bude rok zpátky. Připomeňte mi to v tom chatu, je to
historka s mým kamarádem jedním strašidelná, tak pak se k tomu můžeme vrátit. Nebo to necháme až na to další video, uvidíme. Strašidelný opustený dom, ktorý sa nachádza na konci dediny Kriváň pri Detve, má ukrývať temnú históriu trvajúcu už viac ako 60 rokov. Napriek tomu domáci spomínajú, že tam nikto nikdy nebýval, ani samotní majitelia, ktorí ho postavili. Boli to údajne dvaja bratia, ktorí nemali peniaze na zvyš a tak si vyhútali, že na základoch ušetria a po nociach chodievali kradnúť s robou náhradné kamene, ktoré použili pri stavbe. Legenda ďalej hovorí, že sa neboštíci začali bratom počase pomstievať. Bývali noci, kedy v dome počuli nielen záhadné zvuky, ale po miestnostiach lietali aj rôzne predmety a duchovia trieskali dverami a oknami. Viacerí síce chceli dom a pozemok odkúpiť, no nikto tam dlho nevydržal a tak ostal po celé 10 ročia ľudoprázdny. Keď sa však priamo v dedine na dom opýtate, vypočujete si rôzne verzie tohto príbehu. Niektorí obyvatelia na tieto paranormálne javy veria a dokonca si spomínajú aj na vlastné zážitky. Väčšina z miestnych ale hovoria, že za zvláštnymi nočnými epizódami nie sú žiadni duchovia, ale okolitá mládež, ktorá do domu rada chodí vystrájať. Je teda možné, že ten, kto do domu investoval nemalé peniaze, si vymyslel strašidelné historky, aby odradil otravných kupcov, ktorí chceli nehnuteľnosť odkúpiť za lacný peniaz. O celý tento prípad sa zaujímali mnohé slovenské médiá, ktoré vytvorili falošnú senzáciu za cieľom vyššej čitateľnosti. V našej krajine sa ale nachádza niekoľko domov a stavieb, kde sa skutočne dejú veci, ktoré nejde len tak ľahko opísať. O tých vám ale poviem v inom videu, ktoré momentálne taktiež pripravujem. OK, takže to je spíš taková jakoby legenda, že tam asi nemají úplně nějaký věci, které by se tam konkrétně děly, ne? Ale každopádně divně si někdo rozestaví barák a nechá ho nedostavený. Což je teda, vlastně znám takový lidi, co to tak třeba mají, ale aj tak je to zvláštní prostě. Asi najrozsiahlejší prípad poltergeista na Slovensku bol zaznamenaný koncom 19. storočia. Je tady poltergeist, to je možná fakt horší slyšet nebo vidět se něco hýbe, než jako reálně vidět nějakého ducha. Ale bych nechtěl ani jedno, pane bože. Kaštieli v Brunovciach pri Novom Meste nad Váhom. Podivuhodné javy sa odohrali 14.8.1899 pred viac než 50 svetkami z kaštieľa aj okolia. V dome záhradníka Cibíka, zamestnaného na veľkostatku, sa začali postupne samé od seba prevrácať stoličky. Aj potom, čo ľudia zaistili okná a dvere proti prievanu, stoličky aj tak padali, a to vo vedľajšej izbe. O chvíľu neskôr sa v kuchyni s veľkým hrmotom zrútil aj kredenc. Udalosť vydesila ako záhradníka Cibíka, tak aj správcu inžiniera Vitvara. Pán Vitvar skúsil vyzvať neznámu silu, aby kredenc vrátila na pôvodné miesto. V tom momente spadli z políc detské hračky a zrútili sa aj pokrievky srncov a iné predmety zo steny. Padali postupne a svedkovia hovorili, že to spôsobilo, ako by ich niekto zhadzoval. Miestni obyvatelia sa chodili do domu pozerať na tieto zvláštne úkazy, no mnohí z nich na tieto historky neverili. Jedného pochybovača trafila metla, ktorá sa bez pomoci zdvihla v rohu miestnosti a veľkou silou sa rútila priamo na neho. Takisto lietali aj... To je přesně ten důvod, vy nesmíte to má být pochybovační, protože pokud to očividně asi jako reálný je, tak on to s vama to prostě vymete podlahu. Tehly, ktoré akoby niekto hádzal po ľuďoch, ktorí vyjadrili pochybnosti. Mysteriózny úkaz trval v kaštieli iba jeden deň a nikdy potom sa už nezopakoval. OK. Asi k tomu nemám co říct. Povedal by som, že najtajomnejšie miesto na Slovensku sa údajne nachádza niekde v tatranských lesoch, no nikdy jeho existencia nebola potvrdená, keďže sa záhadné miesto nenašlo. Jedná sa o tzv. Mesačnú jaskyňu, ktorej príbeh začal v roku 1965 istým Antonínom Horákom. Ten sa považuje za jej objaviteľa, pretože si všetko zapisoval do svojho denníka a svoje poznámky uverejnil v americkom magazíne, vďaka čomu táto legenda získala najmä zahraničnú pozornosť. Takže to místo je real nebo není real, nebo prostě si to možná týpek vymyslel? Kapitán Horák bol priamy účastník Slovenského národného povstania, ktorý sa počas horských bojov oddelil od skupiny a keď sa vrátil, začal hovoriť veci, ktorým sa ťažko verilo.
Narazil vraj na jaskyňu v tvare pol mesiaca, ktorá sa ale na jaskyňu vôbec nepodobala. Podľa jeho zápisov ju našiel ukrytú medzi balvanmi, za ktorými sa nachádzal úzky vchod. Asi po 1,5 hodinovej chôdzi sa dostal k tajnej šachte vyzdobenej kvapľami, zloženej z tajomného kovového materiálu tmavomodrej farby. Horák poznamenal, že jaskyňa podľa neho vôbec nie je dielom prírody, no ani človeka. Najviac ho však zaujali steny jaskyne, ktoré odolali všetkému, čo okúsil. Bil do nich kladivom, strieľal z pištole, no nič nedosiahlo žiaden posun. Steny ostali bez jediného poškodenia. Objaviteľ jaskyňu údajne navštívil niekoľkokrát a naposledy po skončení vojny, kedy vchod do nej poctivo zamaskoval, aby ju neobjavili nepovolaní hľadači. Potom emigroval do Spojených štátov, kde v roku 1976 zomrel. Odvtedy je jaskyňa považovaná za záhadu, o ktorej sa písalo po celom svete. V 80. rokoch dokonca samotné ministerstvo kultúry povolalo jaskyniarov, aby sa ju pokúsili lokalizovať, no všetky pátracie akcie skončili neúspechom. Mesačná jaskyňa je To je nějaký, že vchod do jiný dimenze, on se objeví vždycky jenom v nějaký určitý moment, nebo jenom pro někoho. A když ho někdo hledá záměrně, tak ho bez tak nenajde. To nevím, jestli tomu úplně věřím tady těmhle věcem, ale aj tak je to každopádně zvláštní a zajímavý. Na niekoľkými tajomstvami a o jej vzniku kolujú mnohé teórie a hypotézy. Samotné vyjadrenie pána Horáka, že jaskyňa podľa neho nie je výtvorom človeka ani prírody, pridáva na jej mysterióznom charaktere. Najväčším tajomstvom a záhadou však zostáva presná poloha jaskyne. Zdroje uvádzajú oblasť Pálenice, ktorá je oproti Babej doline vo Vysokých Tatrách. Pán Horák tvrdil, že sa nachádza v okolí vrchu Siminy v Levodských vrchoch, ale možno preto, aby oklamal ľudí a dal im falošnú predstavu o jej polohe. O mesačnú jaskyňu sa vraj majú zaujímať aj tajné služby, či už východného bloku, ale aj tie spoza Veľkej Mláky. Vytratil sa Antonín Horák z povedomia ľudí práve preto, že nechcel zverejniť polohu mesačnej jaskyne, alebo mu k tomu dopomohli nejaké tajné služby, ktoré ju medzičasom našli. Mesačná jaskyňa tak zostáva aj naďalej zahalená rúškom tajomstva, pretože ju nikto okrem kapitána Horáka nevidel. Podarí sa niekedy odhaliť toto najväčšie slovenské tajomstvo? Tak to jsem netušil, že Slováci mají takový až přesah do zahraničí nebo do celosvětových záhadologie, neviem, si tomu tak říká, nebo sa tomu tak dá vôbec říkať. A to bol môj rebríček 5 najväčších záhad na Slovensku. Okay. Ak by ste chceli podobné videá ako toto, nezabudnite video ohodnotiť lajkom a prihlásiť sa na odber, aby vám nič z mojej tvorby neuniklo. Ďakujem za pozornosť a prajem vám pekné sny. Banger video, děkujeme Skeletovi za zpracování, každopádně vy pokud koukáte na YouTube, tak nezapomeňte dát like a odběr a uvidíme se s váma u dalšího videa.